s učiteľmi a so žiakmi v tomto štáte. Nemôžeme sa pozerať, ako sa peniaze lejú nesprávnym smerom. Žiadame splniť všetky podmienky, to znamená 10%, smiešných 10%, ktoré si plne zaslúžime. Žiadame urobiť audit na ministerstve školstva, na čo sa tam kupuje luxusný alkohol a my nemáme na platy. Mal som sen. Počuli ste už tu aj tu? Mal som sen, vážne. Snívalo sa mi, ako tu v tejto budove za nami vidím nášho pána ministra, ako schádza po schodoch. Neviem, či to bol náš terajší minister, alebo ten minulý, alebo ten predchádzajúci. Nedala sa mu totiž rozoznať tvár. Mal ju celú skrivenú od zlosti a červenú od rozčúlenia. Mal červené aj peste, pretože nimi búchal do stolu na rokovaní vlády, keď sa snažil presadiť navýšenie financovania do školstva. Čakajúcim novinárom povedal, že ak sa vláda nespamätá, on podá demisiu. Bohužiaľ bol to sen. Vy ste sa organizovali nejako cez Facebook, alebo? Cez Facebook a potom sme priamo na škole o 9. začali organizovať celý tento štrajk. Len problém bol v tom, že riaditeľka nám to nechcela dovoliť, nakoniec pustila 4 triedy, ktoré boli na bránom cvičení, lenže tie pustili len na jednu školskú hodinu, čiže boli tu 45 minút, ani to nie. Takže sme urobili takú menšiu vzburu a išli sme ešte ďalšie 2 triedy z našej školy vlastne sem. Z našej školy jeden z piatok zorganizoval udalosť na Facebooku, vlastne tak sme spojili všetci z našej školy. Vlastne začalo tak, sme včera v škole si začali ten štrajk a vlastne takto sa to vyvinulo do tejto miery. A je to hlavne o peniazoch učiteľov, alebo aj o iných podmienkach? Všeobecne o financovaní školstva, pretože naozaj poríte sa, ako vyzerajú naše stoličky. Pokiaľ zostane zavretá čo len jediná škola, pokiaľ zostane prázdna čo len jediná trieda, znamená to, že naši predstavitelia nezvládajú svoju úlohu pri riadení spoločnosti. Nevydržíme štrajkovať všetci neobmedzene dlho. Sme si toho vedomí. Preto ešte raz opakujem, zvažujte, rozmýšľajte nad tým, ako v tomto štrajku vydržať. Jeden zo spôsobov sa nám javí štafetový, neobmedzený štrajk.